Žarnovica predchádzajúce 2 dni žila kultúrou. Vyše 20 akcií a podujatí pripravilo mesto pre obyvateľov a cestovných, ktoré prebiehali priebežne alebo paralelne. Bolo toho toľko, že sa ľudia až ťažko orientovali. Práve sme sa teraz rozprávali, že ani nevieme, lebo rozhlas nepočuť. Dobre, keď hlási, že čo bude, aký program. Teraz sme sa o tom bavili. My sme len teraz prišli, neviem ešte ako čo. Chystáte sa ísť na niečo? Nie, iba sme prišli pozrieť. Čiže iba jarmok? Uh-huh. Iba pozrieť stánky, aké sú. Z podujatí teším sa na Lenku Trvalcovú o 5. a potom večer s manželom pôjdeme na koncert skupiny Polemik. Všetkým týmto akciám predchádzalo slávnostné otvorenie Dní mesta Žarnovica pred poslancami a starostami okolitých obcí. Práve pri tejto príležitosti primátor spolu s viceprimátorkou predali aj tento rok cenu mesta Žarnovica. Tento raz ju obdržalo Združenie mladých Laura za prácu s mládežou a dlhoročná divadelnička Telom i dušou, scenáristka, režisérka, ale aj pedagóg Ingrid Káčerová. Je to veľká podsta pre naše združenie a je to zároveň pre nás aj zavezujúce, aby sme ďalej pokračovali a robili niečo pre deti, niečo viac. Nie len pre deti, ale teda aj pre mládež, pre ostatných ľudí. Je to pre mňa veľká česť získať takúto cenu, pretože mesto je veľké, je tu veľa ľudí, ktorí iste majú zásluhy svoje a ja som rada, že práve v oblasti kultúry môžem pracovať v tomto meste, aj keď tu dlho už nepôsobím, ale že môžem prispieť svojimi znalosťami a svojimi schopnosťami do tejto oblasti. Neodmysliteľným podujatím v tomto období je aj tradičný jarmok spolu s inými atrakciami. Je to trošku lepšie ako po minulé roky. Tento rok máme 56 predajcov, ktorí ponúkajú rôzne druhy tovarov. Máme 9 remeselníkov, veľmi zaujímavé prezentácie nám ukazujú. Máme prezentáciu dvoch škôl, stredných odborných škôl z nášho okolia a z nášho mesta samozrejme, čiže tomu sa veľmi tešíme. Máme tam predajcu automobilov, tiež sa treba prísť pozrieť a domov sociálnych služieb z Hrabín tiež predvádza svoje práce. Tak ako minulý rok v prvom ročníku Dní mesta Žarnovica, aj tento raz si mohli prísť na svoje všetky vekové kategórie. Návštevníci videli rozprávky, divadlá, koncerty, vystúpenia rôznych umelcov a zabávačov či folklór. Pribudli aj nové veci. Oproti minulému roku sme dali takú novinku, tekvičiarsky bolší trh. Ten vlastne bude na mestskom trhovisku od rána od 7:30 do tej 14:00 hodiny. Čiže tam si môžu ľudia vlastne svoje zbytočné, nepotrebné veci posunúť niekam inám, kde budú potrebné. No, nemusia ich vyhodiť, ale môžu ich skúsiť takto predať. To je taká novinka a potom vlastne kopu sprievodných podujatí, ktoré sú okolo Dní mesta, napríklad premietanie Mestského mládežníckeho parlamentu, my sme Millerovci, sa volá ten film, potom vlastne výstava, ktorá je v Kaštieli, predbieha vlastne už od včera. Od 10. do 17. hodiny, potom dobrovoľný hasičský zbor som ešte zabudla spomenúť, tí vlastne budú mať svoju prezentáciu na Majovej ulici hneď od rána, od zajtra a o 11. a o 13. bude také hasenie auta, by som povedala, hasenie horiaceho auta. No najväčším ťahákom, kde prišlo asi najviac ľudí, bolo vystúpenie hudobnej skupiny Polemik. Prišli sme sem s tým, že zabavíme obyvateľov mesta, alebo respektíve ľudí, ktorí sa prídu pozrieť na koncert. Dúfame, že sa chytia, že sa budú zabávať. V sobotu okrem pokračujúceho jarmoku prítomní mohli vidieť historický sprievod mestom, divadlo, folklórny súbor Magura či Múzeum na kolesách. My sme firma Múzeum na kolesách, robíme prednášky, ale aj takéto výstavy, kde vlastne chceme ľuďom ukázať, aká vlastne minulosť postretla našu Slovenskú republiku. Vlastne tu na vidíme uniformy sovietských a nemeckých vojakov, samozrejme aj zbrane a veci dennej potreby. Dni mesta Žarnovice budú pokračovať ešte aj v nasledujúce dni. Nedeľnou burzou zvierat, utorňajším koncertom spevackého zboru Žarnov či výstavou kresieb Laury Kordíkovej a Viliama Žňavu v Dolnom Kaštieli až do stredy. No a diváci si môžu všetko v kľude pozrieť doma postupne v našich rubrikách v priebehu tohto mesiaca.